ukážeme tutoriál, ako dať do GTA San Andreas češtinu. Takže pôjdeme na stránku www.sosej.cz, všetko dám do popisku videa. Potom zajdeme nižšie a máme tu jiný software a dáme češtiny. Zajdeme nižšie, až nakoniec asi. No. A máte tu toto češtinu. Tak, a keď nemáte GTA San Andreas 1.2, tak stačí si ju pečnúť a máte to. Takže tu dáme iba stiahnuť zdarma a potom dáme to prvé. Ja si to stiahovať nebudem, ja to už mám. Takže potom si to rozbalíme, extrahujeme a tu sa nám ukáže inštalátor GTA San Andreas. Tak, tu dáme áno. Ďalšie. Súhlasím, ďalší. A tu musíte nájsť, kde máte uložené GTAčko. Ja to mám tu. A dáte si inštalovať a potom dokončiť. Ja si tu nebudem inštalovať, lebo ja to už mám nainštalované, takže no. Tak, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak dajte like. A dúfam, že vám to pomôže. Keď vám to nepôjde, tak mi napíšte do komentáru a ukážem vám to na Skype v zdieľaní obrazovky. Tak ja sa s vami lúčim. Majte sa krásne a čus.